Dobrý deň, pekný piatok prajem všetkým za XTB, ja sa volám Tomáš Vránka a včera sme sa dočkali aj výsledkov Intelu, ktoré boli veľmi, veľmi zlé, zatiaľ asi teda najhoršie z tých firiem, ktoré som spracovával. Ja som inak potom k tým výsledkom videl na Twitteri veľmi dobrý komentár, že v podstate Intel nikdy nesklame v tom, že by pri výsledkoch nesklamal, alebo aspoň tie posledné kvartály, alebo možno posledné 2-3 roky to takto bude. Poďme ale rovno na disclaimer, ktorý hovorí alebo upozorňuje na rizika, ktoré sú spojené s investovaním. A na rozdiel od Intelu my sa vás touto našou produkciou pokúsime nesklamať, takže pokiaľ sa vám naše videá páčia, tak nám dajte odber a budete ich mať k dispozícii takto plno a vždy sa teda dozviete, keď nejaké nové vyjde. Poďme už ale na výsledky spoločnosti. EPS 0,1 dolára, čakalo sa 0,2 dolára, takže menej o 50%. Tržby 14 miliard amerických dolárov, čakalo sa 14,5 miliardy amerických dolárov, takže tiež menej o 3,1%. Čo ale bolo horšie, bolo to, že medziročne tržby klesli až o 28% podľa Bloombergu, až o 32% dokonca podľa reportu samotného Intelu. Net income bol dokonca v mínuse 664 miliónov amerických dolárov, pred rokom bol v pluse takmer 4 miliardy. Ročné čísla, pokles tržieb o 15,6%, keď porovnávame rok 2022 s rokom 2021, pokles EPS je o 77%, takže tiež v podstate katastrofa. Net income bol minulý rok 8 miliard amerických dolárov, v roku 2021 to bolo 19 miliard, takže výrazný pokles každej možnej strany. Či už sa pozeráme na kvartálne výsledky, ročné výsledky, na tržby, alebo proste na zisky, všetko bolo horšie. No a Intel má v podstate dva, alebo no dajme tomu, že tri také hlavné segmenty, takže poďme jednotlivo na ne. Prvý segment, client computing, to sú veľmi zjednodušene čipy pre počítače, notebooky a tak ďalej. Tu boli tržby 6,6 miliardy amerických dolárov, čakalo sa ale až 7,4 miliardy, takže netrafenie alebo nesplnenie tých očakávaní o 11%. Medziročne je to pokles o 36%. Operating income tu klesol o 8% na 700 miliónov amerických dolárov. Intel tu mal poklesy a problémy už v podstate minulé kvartály alebo roky, keď bol dopyt po tých čipoch obrovský. Teraz sa k tomu ešte pridáva aj samotný útlom v oblasti predaja počítačov, takže o to horšie pre nich. Ešte raz pripomínam, že je taká firma alebo taká analytická spoločnosť Gartner, ktorá sleduje tento trh a hovorí o najväčšom poklese za 30 rokov alebo od 90. rokov, odkedy tento trh sledujú. Tu sa veľmi veľa potom riešili posledné roky, alebo riešilo posledné roky aj to, že Intel dosť zaspal vývojovú dobu. Predchádzajúce vedenia uprednostňovali akcionárov, vracali im peniaze vo forme vysokých dividend buybackov a tak ďalej, čo samozrejme nie je samé o sebe zlé, ale v tomto prípade to bolo na úkor investícií do technológií, že ich proste konkurencia technologicky predbehla, hlavne sa teda bavíme o spoločnosti AMD. TSMC vyrába jednoducho pre AMD momentálne lepšie čipy, ako je schopný si spraviť Intel, aj keď teda tie posledné sú údajne zase o krok technologicky bližšie. Myslím, že tá 13. generácia sa volá Raptor Lake, možno ale keď sám s tým, že ich dobiehajú, tak pokojne ma niekto opravte, ak do toho vidíte nejako viac. No ale každopádne v tomto segmente výsledky nič moc. O moc lepšie to nebolo ani v druhom segmente, v druhom najväčšom segmente podľa tržieb, oni to nazývajú Data Center and AI, tam je inak sranda, že ono dlhé roky sa, myslím, ten segment volal iba, že Data Center, ale pridali tam AI, lebo asi kto dnes nemá tú umelú inteligenciu niekde v názve, tak asi nie je dostatočne cool. Každopádne toto je segment, kde sa nachádzajú alebo ktorý vyrába čipy pre rôzne tie serverovne, cloudové centra, cloudové úložiska a tak ďalej. Tržby tu boli 4,3 miliardy, čakalo sa 4,05 miliardy, takže síce prekonanie o 6%, ale medziročne aj tak pokles o 33%. No a operating income z tohto segmentu bol nižší dokonca o 84% na 400 miliónov USD klesol. Tu potom zase Intel spomínal konkurenciu a pokles trhu ako takého. Je tu potom ešte aj tretí segment, dajme tomu, že ten je ešte relatívne väčší, ten sa volá Network and Edge. To je segment, ktorý sa zaoberá telekomunikáciami, kde Intelu rastú ambície. Tržby tu boli 2,06 miliardy, čakalo sa 2,2 miliardy, menej o 6,6%. No a medziročne bol aj tu pokles, aj keď len teda o 1%. Aby tej bolesti pre akcionárov nebolo málo, tak je katastrofálne aj usmernenie alebo výhľad na tento aktuálny kvartál. Intel tu v podstate čaká stratu na akciu okolo 0,15 dolára a tržby 10,5 až 11,5 miliardy amerických dolárov. Predtým sa čakal zisk 0,24 dolára
dolára a tržby 14 miliard, takže o dosť výrazne horšie je to v podstate aj tu. Celoročný výhľad nedali, lebo je podľa nich vo svete kopec neistoty a kopec faktorov, ktoré nevedia predvídať bledo, ale vidia minimálne prvý pol rok. No a potom sú tu ešte aj ostatné segmenty, mali tam ešte aj Mobileye, ktorý dávali na burzu, ale v rámci všetkých tých zvyšných troch segmentov sú tie tržby dokopy len asi 1 miliarda amerických dolárov, takže nie je úplne podstatné. No a akcie na toto všetko reagujú poklesom o zhruba 10%, prosím pekne, takže výsledky teda zlé. Celý ten Intel je v podstate momentálne stávka na to, že to bude nejaká tá tzv. Turnaround story, že ten nový, alebo no už relatívne stále relatívne nový, ale už tam nejakú dobu je ten riaditeľ, že v podstate on je tak technickejšie zameraný a že to otočí, ale teda ťažko odhadovať, že či to tak bude a kedy to tak bude. Poďme sa ešte pozrieť do Bloombergu. Tu môžeme vidieť medziročný pokles tých tržieb o tých 28%, ako som hovoril, tu sú proste ten net income minus 664 miliónov amerických dolárov. Keď sa potom pozrieme na celoročné čísla, tak tu je pokles tých tržieb o tých zhruba 16%, ako som spomínal, net income tiež o dosť v podstate horší za tých posledných 12 mesiacov, takže asi toľko k tomu. No a tu sú potom tie čiastkové čísla, vidíte tu jednak EPS, jednak tržby a jednak tie zvyšné podsegmenty. Mám tu potom pre vás ešte samozrejme price earningy, alebo teda ocenenie. Vidíme, že to Intelu vystrelilo dosť výrazne nahor tým, ako sa im znížili tie zisky, to znamená nie, že by tam rástla tá cena, ale keď porovnávate cenu, ktorá je možno rovnaká alebo niečo nižšia so ziskom, ktorý je nižší, tak logicky tie price earningy takto vyletia smerom nahor. No a čo tu bolo ešte zaujímavé, bolo to, že môžete vidieť, že Intel prvýkrát v podstate v priebehu tých predchádzajúcich kvartálov tržbami podliezol, alebo môžeme to opačne zobrať, že TSMC v priebehu toho celoročného minulého roku v podstate prvýkrát historicky malo vyššie tržby ako Intel, takže ani z tohto hľadiska to úplne nevyzerá pre Intel najlepšie. No a na Twitteri je ešte jeden taký veľmi zaujímavý účet, on sa volá App Economy Insights a takýmto spôsobom vo forme takýchto infografik spracúva kvartálne výsledky alebo teda niekedy aj celoročné výsledky niektorých spoločností, takže určite mrknite na tento účet, ja som sem dal screen teda v prípade Intelu, úplne to komentovať asi nejako nebudem, ale je to podľa mňa veľmi pekné, veľmi prehľadné. Poďme ešte na chvíľku do platformy sa pozrieť, že ako to teda momentálne vyzerá s akciami Intelu. Vidíte, že aj ja tu mám v podstate nákup, na ktorom som v mínuse koľko, až nejakých 40%. Dnes tie akcie otvoria nižšie ešte o zhruba 10%, takže počítam, že sa budú pohybovať niekde okolo tej úrovne, možno 25-26 amerických dolárov, no a môže to byť najnižšia úroveň za posledných 7-8 rokov, takže uvidíme, ako to bude vyzerať. No a samozrejme, tu sú tie zdroje, z ktorých som primárne čerpal, nejaké tie tlačové správy, prezentácie, tu majú potom aj ten výhľad a tak ďalej, takže to vám všetko pripnem pod toto video, aby ste sa na to mohli teda pozrieť. No a vrátim sa ešte na chvíľočku do tej prezentácie, na ten záverečný slide, kde mám teda opäť pre vás nachystané tri otázky do diskusie. Prvá otázka, že či sa podľa vás podarí tomu Intelu obrat v oblasti vývoja tých čipov, že či naozaj to otočia, ja neviem, po tomto náročnom roku 2023, že prídu už konečne nejaké lepšie roky, lepšie kvartály. Druhá otázka, že či bude tento rok pre tú firmu podľa vás ešte horší, ako bol ten predchádzajúci. A tretia, že či podľa vás tak dlhodobo alebo výhľadovo Intelu pomôže to, že väčšinu čipov vyrába v rámci USA. Neviem, či oni nevyrábajú dokonca nejakých 70-80% priamo v Spojených štátoch amerických. Takže toľko za mňa. Dnes ja by som chcel spraviť ešte jedno video. Pozriem sa na tie výsledky Boeingu, 3M-ka, niekto ste mi tam písali aj k tej vize. Uvidím, čo z toho bude najzaujímavejšie, ale počítajte dnes ešte s jedným videom. No a dovtedy ďakujeme za pozornosť. Môžete nám dať odber na sociálnej sieti YouTube a samozrejme v prípade, že by ste si chceli prehrať predchádzajúce videá, tak je tu aj táto možnosť. Takže zatiaľ ďakujem a budeme sa ešte počuť.